Centrum voľného času Kamarát si pripravilo podujatie Vianoce pred Vianocami, na ktorom sa podujali aj deti, ktoré ho navštevujú. Čakali tu na nás vystúpenia, výmena darčekov a mnohé iné aktivity. Tu v sále bude séria tanečných, speváckých a pódiových vystúpení. Po budove máme jednotlivé stanovištia, kde si deti môžu pozrieť majkrobity, môžu navštíviť našu kuchyňu, zdúbiť medovníky, môžu sa zúčastniť na tvorivých dielňach. Samozrejme pre rodičov a deti je pripravené aj malé občerstvenie, nie len pred budovou, ale aj v našej vianočnej kaviarničke. Zábavné trhy vytvorili veselú náladu Vianoc. Tohtoročné podujatie sa zase trochu líšilo od minuloročných vďaka inej ponuke krúžkov. Pani riaditeľka Centra voľného času Kamarát vám praje pokojné a oddychové Vianoce a šťastný nový rok. Ako by ste zhodnotili výkony detí? Deti boli veľmi šikovné, boli veselé, pekná scénka. Talentované. Bolo to krásne, veľmi sa snažili a bolo vidno, že to majú zohrané. Ako sa vám páčia tohtoročné vianočné trhy? Vianočné trhy sú veľmi zaujímavé, je tu toho veľmi veľa. A ešte som ani nestihla všetko obzrieť, takže ešte neviem všetko, čo tu nájdem. No myslím, že trhy boli úplne úžasné. Je to tu úplne skvelé, je tu veľa dobrej nálady, atmosféry a tak. Je tu strašne veľa aktivít, čo môžeme robiť, zdobenie perníkov, náramky a tak. Čiže my sme tu s najlepšou kamoškou a fest sa zabávame. Toto popoludne nám dodalo skvelú vianočnú náladu, keďže sa nieslo v príjemnej atmosfére. Veríme, že sa tu nikto nenudil a užil si program, ktorý Centrum voľného času Kamarát pripravilo. Pre televíziu Klapka TV Nina Lovásová, Alex Oravec a Betka Lukáčová.